No, v tomto momente by sme mali byť live. Ešte si to refreshneme na LinkedIne. Či ideme live. Vyzerá to, že by sme mali. Uvidíme. Ono to má trošku nejaké oneskorenie. Takže dáme si nejakú úvodničku. Pozriem sa aj na Facebook. Nech nedesíme ľudí. Že áno. A vysielame naživo, super. Na Facebooku už fičíme, na LinkedIne budeme za chvíľočku. Takže... Už nás všetci počujú, hej? A všetci vidia a všetci počujú. Ahojte, dievčatá a dámy a slečny a panie a tak ďalej. Čaute, čaute. Čaute všetci, ktorí nás sledujete, ktorí sa časom pripojíte, budete to sledovať zo záznamu a zo všetkých týchto všelijakých zariadení, postrihané, všelijaké storky z toho budeme robiť a úplne, že strašný výtlak z tomu spravíme. Každopádne, čaute a rád vás vidím na tomto našom livestreame, ktorý sme si vymysleli a ktorý verím, že bude pre všetkých, ktorí sú zaujímaví a ktorých zaujímajú rodinné firmy. Asi vás, dámy, v rýchlom slede veľmi rýchlo teda predstavím a nechám potom aj vám nejaké úvodné slovíčka. Takže Katka Ďurčová, teba predstavovať nemusím, lebo teba všetci na LinkedIn a na Facebookoch poznajú, aspoň teda na tých mojich, či chcú alebo nechcú. Takže ty a ja sme tu dnes za takú tú brandovú a biznisovú časť a za takéto pýtanie sa, ako celý ten svet rodinného podnikania funguje. A Erika Matví, prezidentka Inštitútu rodinného biznisu, ktorá tu teda je hlavne za takú tú hlbokú odbornú vhľadovú časť, čo sa týka rodinného podnikania, a Linda Vacúčiková, ktorá je tu ako CEO Inštitútu rodinného biznisu a ktorá celý ten rodinný biznis navnímava z takého úplne iného efektívneho uhla pohľadu. Za mňa to potom môžeš ti dodať, ale teda ja mám u teba slovíčko efektivita úplne, že vy top, niekde hore. A naozaj, že ty zase vnímaš to rodinné podnikanie z takého viac biznisového hľadiska, čo nie je zase trošku bližšie. Takže ešte raz, dámy, vitajte. Ďakujeme, ahoj. To bolo nejaké synchronizované. My teda nebudeme nejako prudko formálni, lebo formalita nás trošku ubíja, ale dajte také úvodné slovo, že prečo rodinné podnikanie? Čo vám dáva rodinné podnikanie a prečo vôbec na tento stream ste uvolili svoju prítomnosť? Katka, začni. Idem ja? Jasné. Dobre, ja sa veľmi teším, že tento stream vznikol, lebo už niekoľký rôčik beháme s Imčom po podujatiach Inštitútu rodinného biznisu a jedným z nich je práve prípravná národná konferencia, ktorá sa bude konať už 19. septembra. Veľmi sa na ňu tešíme a budeme veľmi radi zdieľať tú atmosféru, ktorá tam srší priam z každej rodinnej firmy, z každého účastníka, tie prepájania a tie informácie, ktoré sa tam dozvedáme, ktoré sú medzinárodného charakteru. Čiže toto bol prvotný zámer, ako dostať do sveta túto tému rodinného podnikania, a o to viac a o to lepšie, že na Slovensku vznikol Inštitút rodinného biznisu, ktorý tieto informácie prináša priamo zo zahraničia, aby nás inšpiroval, aby naozaj tie naše podnikateľské skúsenosti prekvitali a aby sme budovali tie firmy pre niekoľkogeneračné rodinné firmy, teda niekoľko generácií, aby pretrvali, aby sme sa vystrihali chybám, ktoré množstvo podnikov robí, aby sme navnímali, že naozaj tie rodinné podniky žijú podobnými problémami alebo situáciami, ktoré tam nastávajú. Takže za mňa je toto fakt zadosťučinenie, že môžeme priniesť túto krásnu tému medzi vás. A nechám priestor Erike a Linde, lebo aby som nezodpovedala v úvode všetky otázky. Nie, ale je super tento point, že teda budúcnosť tých rodinných podnikov, však máme to aj v názve, že či prežijú rodinné firmy rok 2050, ten rok sme si teda nevymysleli úplne random, vymysleli sme to preto, lebo vlastne v tom období by mala by prebiehať už nejaká ďalšia generačná výmena a na Slovensku by to mohli byť vlastne druhá, tretia, štvrtá generácia, čo by už vlastne znamenalo
o naozaj také tie bodové zlomy v rodinných firmách, takže aj preto sme zvolili ten názov a toto je možno aj také, že úvodné info od nás a poďakovanie, že ste dámy prišli, lebo vieme, že v tomto období ste v plnom nasadení v rámci prípravy kongresu a plné nasadenie si málo kto vie predstaviť pri niečom takom, takže to potom sa ešte vás dopýtame, ale ja ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste si našli na toto čas, je to super podľa mňa, že ste tu. A dajme teda slovo Erike a Linde, aby nám povedali, že v čom je pre nich tento live event výnimočný a čo nám vedia a chcú a radi nás zdieľajú počas dnešného večera. Tak v prvom rade my ďakujeme za pozvanie, že ste vytvorili tento live stream. Nie je to ani automatické, ani bežné, je to naozaj výnimočné, že takto sa chopíte, vy, ktorí budujete brandy a poznáte z úplne iných oblastí tie firmy, nielen rodinné, ale aj nerodinného typu, že čo treba a my sme vďační určite veľmi, že nám vytvárate priestor, pretože osvety nikdy nie je dosť a ako odkedy spolupracujem s Lindou, a to je už x rokov, keďže je to 5. ročník, tak 5 rokov, ja si to tak pamätám. Lindu som si darovala na narodeniny a o 2 mesiace na to sme mali 1. ročník kongresu a Linda skočila hlavičkou do všetkého a povedala, že fúha, že toto a to bola korona a boli sme vlastne 1. ročník sme mali online, takže sme boli z toho vytrasení a dopadlo nad naše očakávanie. A Linda mi to stále hovorí, že mám hovoriť aj základné veci, ktoré ja si myslím, že už rodinné firmy vedia, alebo to na nich vyskakuje z každej strany a vždy sú nové a nové firmy, ktoré pribúdajú k nám do nášho inštitútu medzi našich sledovateľov, či už ako účastníci našich mainstreamov alebo kongresu alebo akadémií, ktoré robíme a hovorili, že prvýkrát počujú o tom, ale začali to riešiť v rodinách a potom zrazu nejakým spôsobom sa k nám dostali. Takže je to vždy pre mňa také čarovné, že ja si myslím, že už o tom všetci vedia a potom chcem ísť hlbšie a chcem hovoriť o náročnejších veciach, ale ma to potom vracia, že osvety nikdy nie je dosť, takže na Slovensku máme strašne veľa rodinných firiem, takže aj takýto live stream, ktorý dneska robíte, je nesmierne vzácny. Hej. Robíme. Ja sa tiež chcem teda pripojiť k tomu poďakovaniu a robíme to preto, lebo rodinné firmy sú úžasné, dostanú sa vám pod kožu a milujete ich, a sú plné emócií, tie vzťahy sú turbulentné a naozaj máme nádherné väzby a veľakrát by som povedala, že prechádzajú do takých úprimne priateľských a srdečných vzťahov. A veľakrát sa stretávame práve s tým, že počujeme, že kde ste boli doteraz, prečo sme o vás nevedeli, mohli sme sa vyvarovať tomuto a tomuto, takže to, čo Erika aj povedala, že tú osvetu treba robiť, je to naozaj veľmi teraz aktuálne, keďže nám beží tá generačná prvá výmena v tých rodinných firmách. Väčšina našich klientov oslavuje teraz 20. 30. výročie založenia po tej nežnej revolúcii, takže je to vysoko aktuálne. A teda je to aktuálne aj teraz práve, keďže sa blíži náš kongres, máme ho tu o týždeň a to je také vyvrcholenie našej ročnej práce, úsilia, niekedy aj viacročného, lebo naozaj sa snažíme privádzať takých speakerov, ktorí majú kalendáre vybukované a na mail vám niekedy odpíšu o rok. Takže je to pre nás aj také veľmi niekedy až dojemné, že až tak podarilo sa, že je to takéto zadozučinenie, keď niekto potom potvrdí a vidíme ho na tom pódiu. Takže je to príležitosť vlastne uvidieť mnohých zahraničných, či už expertov alebo majiteľov rodinných firiem, ktorí vlastne si nájdu ten čas a oni to robia naozaj preto, že finančne sú ďaleko, už sú na poriadku, majú mnohé veci vysvetlené a urobené, spísané rodinné ústavy a proste majú iba taký ten pocit, že treba to šíriť ďalej, že robiť tú osvetu a zdieľať tie svoje skúsenosti. Takže je ideálne, aby sme to teraz využili a prišli sa pozrieť
keď vás sa téma zaujíma. Mne pri vás veľmi svieti aj level stotožnenia sa. Lebo to bolo slovíčko, ktoré mne rezonovalo, keď som bola prvýkrát na kongrese, a to spolupracujeme v rôznych formách, ale ten kongres je naozaj tak emotívny, že aj keď som nemala tendenciu budovať rodinnú firmu, normálne chcela by som byť jej súčasťou, aj keď sú tam problémy, ale vidieť tých ľudí, ako ich spája jedna téma, problematika, tie generácie medzi sebou, ako chcú viac a viac spolupracovať tie firmy medzi sebou, lebo si môžu rozumieť nielen na biznisovej úrovni, ale aj na tej emočnej, osobnej, že tá rodina nie je len o biznise, ale častokrát o tej rodinej väzbe. A tu by bolo možno otvoriť otázku, že či je tam viac toho biznisu, alebo tej emócie a rodiny počas bežných dní. Že čím sa stretávate? No, ako v ktorých rodinách, lebo komunikujeme s rodinami. Zakladáme rodinné rady, kde otvárame témy, ktoré členovia primárnej rodiny nikdy si to tak nepoložili, alebo aspoň nie v takom kontexte, alebo v takom zložení. Čiže teraz myslím, ak niekto nie je aktívny v rodinnej firme a buduje si svoju vlastnú kariéru, je menej involvovaný, je ťahaný práve do otázok, čo s rodinnou firmou, čo sa tam deje, aké sú plány, stratégie a tak ďalej. Ako náhle nastupuje a zvoláme rodinnú radu a zadáme základné otázky, tak zisťujú, že bežia automatizmy. Myslel som si, že o tom vieš, že to takto mám, lebo si to nikdy nepovedali, ale očakávajú, že to ten druhý tak bude mať, ako to mám ja, alebo že bude o tom vedieť. A to sú ako keby práve tie veci, ktoré oni majú, že majú kontaminované rodinné vzťahy firmou a firemné veci, štruktúru rodinu. Čiže úplne ako tvoja otázka, na ňu neviem jednoznačne odpovedať, ako ktorá rodina si vie tie hranice udržať. Niektoré si to vedia udržať a majú jasné pravidlá, že sa o firme doma nerozprávajú, ale sa vytvárajú na špeciálnych stretnutiach a niektorí to rozprávajú vtedy, keď majú na to čas a priestor a veľakrát je to pri grilovačke, alebo vtedy, keď vnúčik už sfúkol sviečku, tak sa ešte zaťa nezabudnem spýtať, či poslal ten mail k tomu kľúčovému zákazníkovi a atmosféra viete, aká je a viete, ako to pôsobí a tak ďalej. Čiže ako ktorý. Zároveň tie emócie si s nami robia, čo chcú, takže nie vždy, aj keď chcem byť biznisový, tak mám špeciálne očakávania na členov rodiny, takže tie emócie tam, či chceme, či nechceme, sú veľmi živo a dynamicky prítomné. A môžeme ich ukorigorovať tak, že o nich začneme hovoriť a začneme sa dodržiavať dohody. Takže, ale už som v ďalšej téme, ktorá je veľká. Takže tak. To bude ďalší stream. No, Mne sa páčilo, keď sme sa naposledy rozprávali, ale dáme šancu aj ostatným. Toto je nebezpečná kombinácia, že 4 osoby na streame. Budeme sa hlásiť o slovo. Keď sme sa rozprávali, že povedať, Kati, že keď robíme rodinné rady s našimi expertmi, tak máme takú jednu časť, kedy na rodinných radách pre členmi rodiny otvárame filozofiu family first alebo business first. A to je vlastne to, na čo ty sa pýtaš. A máme 7 oblastí, z ktorých pozostáva rodinná ústava a sa pýtame na štruktúru rozhodovania sa, aby sa začali zjednocovať, či pôjdu family first stratégiou alebo business first stratégiou. Takže my si to v jednotlivých tých oblastiach už vtedy nastavujeme a vtedy už sa tiež zlaďujú, aj vtedy tam majú rozličné názory, ale zlaďujeme, aby to rozhodovanie, či je to family first alebo business first, bolo jasne ako keby vyčistené a deklarované. Takže dobrá otázka a na všetkých úrovniach sa to dotýka. Na toto som presne narážala. Treba to oddelovať jasne. Rozličné názory, ale... No, ja sa možno opýtam takú úplne, že najzákladnejšiu otázku z tých všetkých. Že myslíte si, že rodinné firmy na Slovensku prežijú rok 2050? Za mňa určite.
Nevieme, koľko ich prežije, ale prežijú určite. Ako táto forma podnikania za mňa prežije určite. OK, dobre. Linda, čo si ty myslíš? Áno, ako všade čítame, ako sú rodinné firmy celosvetovo takouto chrbticou ekonomiky, takže vychádzajúce z toho to isto prežijú. Otázka je, že ktoré z tých, ktoré riešia tú generačnú výmenu, to zvládnu ďalej, hej, alebo aj o tom sú nejaké tie štatistiky, ako prvú generačnú výmenu zvládne 70%, do druhej a tretej už ide iba 12% a dokonca do tej štvrtej a ďalšej sú to už iba 3%, takže je tam nejaký ten pokles tých úspešných rodinných firiem, ale zasa mnohé rodinné firmy vznikajú a to, čo cítime, je, že začínajú byť na to firmy hrdé, že sú rodinné. A tak ako kedysi sa podporovali, že slovenské výrobky, tak teraz tie firmy tak postupne, ja verím, že to je aj vďaka našej edukácii, a to začínajú komunikovať, že sú rodinné firmy a ten aspekt rodinnosti, tých tradícií, tej väzby k regiónu, k lokalite, tak začína aj to byť takoutou hybnou silou ekonomiky a nejakých možno nákupov, keď sa spotrebiteľ rozhoduje, tak si vyberá aj možno podľa tohoto. Tak ja verím, že vydržia, že to zvládnu. A keď by sme sa mali možno na to pozrieť tou takou, že procesnou optikou, alebo také, že čo si myslíte, že sú také 3 momenty, ktoré by tým firmám pomohli ten rok 2050 vôbec akože dožiť a potom prežiť. Lebo vy máte strašné kvantum skúseností, veľké množstvo skúseností a vidíte, kde tie firmy, aj nielen v nástupníctve, ale aj v tých svojich vlastných procesoch a to, čo Katka sa pýtala, že emócia a biznis, kedy ten biznis je niekedy viac na škodu, než na osoch, kedy tá emócia je dobrá, kedy ju treba dať preč z tej miestnosti a z toho stola. Máte to veľmi veľa, my za tých pár rokov, čo sa poznáme a celkom intenzívne spolu nejakým spôsobom prežívame ten rodinný biznis, tak je to také za mňa, že sú tam, ja tam vidím nejaké aspekty, ale mňa zaujímajú tie vaše, že z tých skúseností, čo si vymyslíte a možno to aplikovať fakt na to Slovensko, lebo vy máte veľmi široký záber aj z tých zahraničných firiem a tie skúsenosti, ktoré sem prinášate. Ja si nikdy nezabudnem na toho pána, ktorý bol, neviem, ktorá generácia, 34. či ktorá, toho japonského hotela, ktorý vznikol, keď na Slovensku bola samová ríša v 8. storočí, či Veľká Morava, či čo to tu bolo. A pre mňa to je, že absolútne absurdum toho, že niekto dokáže budovať rodinnú firmu naprieč storočiami. To je úplne sci-fi. A je to úžasný zážitok, ktorý ste vy dokázali dostať ako keby aj sprostredkovanie na Slovensku. A podľa mňa by to mali všetci vidieť, to online, ktoré ste vtedy dali naživo. Bolo to fakt úžasný zážitok pre mňa napríklad aj z iných dôvodov. Ale možno to, že ako sa to im podarilo, je špecifikum tej lokality. Ako je to u nás? Máme my nejaké špecifikum, ktoré by pomohlo tým firmám naozaj ten rok 2050 prežiť a majú ho tie firmy? Vedia to urobiť? Chodím po Európe, tiež sme pozývaní na rôzne rodinné rady, školenia, aby sme robili, ale aj kongresy, kde sa stretávame s rodinnými firmami. Teraz vyslovene myslím napríklad Poliakov, Nemcov, Rakúšákov a Čechov a je Slovensko v niektorých veciach špecifickejšie alebo to má trošku iné, ako to majú napríklad Češi, Poliaci. A to jedno špecifikum aj chcem zdôrazniť, keď sa pýtaš, čím môžu prežiť, ktorým špecifikom, aby trošku viac sa otvorili na to, že sa budem o tých veciach rozprávať a budem chcieť vedieť názor iných ľudí na to, ako to mám urobiť. Špecifikum slovenských rodinných firiem, ktoré si zažívame oproti Čechom, Poliakom, je, že
veľmi nepúšťajú k sebe expertov. Veľmi ako keby sa v tomto ako keby neotvárajú iným ľuďom alebo iným možnostiam. Takže možno práca trošku ako keby na tom, že môžem byť viacej otvorený na to, že nemusím to tak robiť, ale bude dobre, ak tú paletu možností si rozšírim a oni to veľmi ako keby nepripúšťajú, nerobia to. Tak toto za mňa je jedna taká veľmi kľúčová, dôležitá vec a kolegovia zo zahraničia tiež nám povedali, že tí, ktorí začali spolupracovať s expertmi, tak tam tá úspešnosť je 80%, že tie firmy ďalej potom prešli, lebo si prešli naozaj celkom dôležitými a kľúčovými vecami, ktoré im tak nastavili a prečistili vzťahy a tým, že expert to tam potom ďalej ako keby držal aj tú implementáciu, že sa vlastne tie hodnoty zžili a prepísali sa staré mechanizmy, ktoré mohli fungovať v novej generácii. Takže toto je ako keby jedna z takých tých mojich odporúčaní, byť viacej otvorený. Viacej žiť hodnoty, ako o nich len rozprávať. Prečo prežila japonská firma? Preto, lebo oni striktne dodržiavali, žili, ctili si hodnoty rodinné, ktoré mali v tej rodinnej firme a držali ich, aby tie hodnoty sa odrážali tak v správaní členov rodiny, ako aj vo firme. A to môže zachrániť v mnohých firmách, nielen rodinných, ale aj nerodinných, môže zachrániť investície, financie, lebo rozhodnutie ťa nepustí proste prijať rozhodnutie, ktoré by bolo iné ako tvoja hodnota. Napríklad, hej. Vzdelávať sa a začať niektoré veci prestať robiť intuitívne, ale napríklad aj v riadení, leadershipu, inovácií, byť viacej na to otvorený, aj staršia generácia by sa vlastne trošku ako keby v tom vzdelávala. Terajší nástupcovia preberajú ako keby riadenie rodinnej firmy po rodičoch a vedia, na čo narážajú. Vedia, čo im robí starosti, keď nie sú rodičia, zakladatelia otvorení alebo nie sú s takou dôverou pre nové veci, nové technológie a tak ďalej. Tak je veľmi dôležité ich prosím, aby na tento moment nezabudli, keď oni budú staršia generácia, budú musieť sa otvoriť generácii XYZQ, alebo neviem, ako sa budú volať, aby na to nezabudli, že si týmto prešli a že aké je dobré posilniť aktívne počúvanie a nielen rozprávať. Takže dala som za seba, myslím si, že také základy. Ja mám ešte otázočku k tomu, to sú nejaké medzinárodné špecifika, že odlišnosť jednotlivých krajín v prístupe riadenia rodinných firiem, že stretávate sa s tým, že aj vy odborníci máte nejaké špecifické oblasti v tej danej krajine, ktoré riešite, že konkrétne na Slovensku vyskakuje viac taký problém, alebo taký typ problému, ako napríklad v Rakúsku, alebo v Poľsku, alebo už v iných krajinách. Jasné, tie problémy sa týkajú veľmi častokrát vždy legislatívnych možností, ktoré tie dané krajiny majú. My sme celkom na chvoste, my tých legislatívnych možností na podporu rodinného podnikania v tomto štádiu nemáme, takže Poliaci sú tiež doprečie, Češi sú tiež doprečie, Rakúšania a Nemci sú o mnoho doprečie, ale vždy to, čo riešia, a poviem potom príklad z Poľska, sa týka priamo sa to dotýka rodinných firiem práve kvôli zdaňovacím legislatívnym záležitostiam. To sú špecifika, na ktoré keď sa pýtaš, tak to je prvé, ktoré sa ich dotýkajú. A to je transfer vlastníctva, ktorý sa dotýka ich finančne aj daňovo. Aké záležitosti alebo okruhy tém riešite s tými rodinami? Aby sme sa dotkli ešte tejto záležitosti a možno potom dáme priestor vlastne aj otázkam z publika, ale že aké okruhy, aby tá rodinná firma, ktorá s vami nemá zatiaľ skúsenosť, vedela, že čoho všetkého sa dotknete, keď s ňou prídete do kontaktu, že čo sa tam rieši? Rodinné firmy častokrát sa dostanú k nám, alebo chcú riešiť dve také veľmi ako keby kľúčové. Rozdielal by som to na také 3 časti. Jedna je, že neviem, akým spôsobom mám prerozdeliť vlastníctvo, transfer podielov
a ako to mám viac detí a fakt neviem, ako to urobiť spravodlivo. Toto je veľmi ako keby taká srdcová záležitosť majiteľov, zakladateľov. Majú aj obrázok o deťoch, majú ho odlišný v rámci kompetencií, zaangažovanosti, schopnosti a tak ďalej. Potrebujú sa o tom rozprávať, aby neurobili chybu a čo s nimi. Hej? Čiže toto je jedna oblasť. Druhá oblasť je, hádam ešte trošku väčšia, je, že jedna alebo druhá generácia cítia, že je fakt zle, že je zle SOS, vzťahy začínajú byť veľmi naštrbené, nie je to dobré a ako utriasť konflikt, nastaviť ho tak, aby nedoplatila na to rodina. Firmy častokrát prežijú, ak sa rodina rozháda, ale keď sa rodiny rozhádajú, veľmi častokrát to ako keby môže mať fatálny ako keby následok. Takže máme pár takých príkladov, kedy prišli k nám nástupcovia, že mali v šuflíku pripravenú výpoveď a povedali, dostal som na vás odporúčanie, ešte sa opýtam, ale ja už fakt tam nechcem robiť. A tak sme ako keby vstúpili potom do tých rozhovorov a skúsili sme možné aj nemožné. A máme aj pozitívne výsledky, že sa to vyčistilo a ten nástupca tam je. A máme aj taký výsledok, že odišiel nástupca, ale rodina to porozumela a s porozumením to pustili. A to je rozdiel, že s akým spôsobom. A tá tretia oblasť, ktorú som hovorila, že také tri, ale to je taká jedna. Majitelia počuli o rodinnej ústave, oni chcú mať rodinnú ústavu a chcú, aby sme spísali rodinnú ústavu. Čiže oni nevedia, do čoho idú, že je tam nastavenie vzťahov, pravidiel, dohôd, očakávaní a potom je otváranie zamestnanosti, odmeňovania, transfer podielov, filantropia a čo s odchádzajúcou generáciou, renta, ako sa postarávajú o ďalšie generácie a tak ďalej. Čiže oni nevedia, čo ale chcú mať spísanú rodinnú ústavu, lebo je to morálny dokument na to, že tá rodina môže prežiť a je veľká pravdepodobnosť, že znížia maximálne, ako vedia, riziko rozpadu rodiny a firmy. Takže to sú také tri oblasti. A oslovujú vás viac mladá generácia alebo tí starší? Posledná moja otázka, už potom dám priestor skutočne. Mladá. Odvážnejšie. Je to také, vždy sa s Lindou smejeme, že osloví nás mladšia generácia, lebo sú na Facebooku, lebo sú na sociálnych sieťach, na LinkedIne, lebo viacej ako keby k ním prichádzajú zvonka informácie, kde sa objavujeme o rôznych eventoch a tak ďalej. Takže sú viacej ako keby otvorení novým informáciám a svetu, takže sa k ním rýchlejšie dostaneme. A oni zároveň o mnoho dynamickejšie a silnejšie prežívajú emócie, čiže častokrát sa aj rozprávajú. A potom, keď prídu a sa s nimi rozprávame a otvorí sa to, že začneme robiť aj rodinná rada, tak veľmi si to pochvaľuje staršia generácia. Mladšia generácia to chce urýchliť, už chcú, aby sa to rýchlo vyriešilo, takže sa stávajú netrpezliví a majitelia vtedy sú spokojní a začíname ako keby riešiť. Čiže, a tam sa to potom ako keby zmení. Majitelia povedia, toto je výborné, oceňujú nástupcov, že začali ten proces, ale ten proces je rok aj pol minimálne, takže tam na všetkých stranách treba trpezlivosť. Takže potom sa tá karta obracia. Hej. Ja by som doplnila, tí nástupcovia o mnoho viacej sú aj otvorení na vstup nejakých externých špecialistov, expertov. Tá staršia generácia na to nie je zvyknutá ešte stále. Majú rôzne predsudky a zároveň tá mladšia generácia je ako keby otvorená, hladná po učení, po networkingu, uvedomujú si tú potrebu sa spájať a inovovať, počúvať, diskutovať, zdieľať. A tá staršia niekedy má možno ešte strach o tom hovoriť alebo nie je na to zvyknutá, ale aj za tých pár rokov, čo to robíme, tak aj tam už vidíme tú zmenu. Opäť by som iba dala ten kongres ako príklad, že čoraz viac, každým rokom máme viac a viac účastníkov, aj tá staršia generácia tých majiteľov tam ide, lebo je zvedavá, ako to ten iný riešil a ako sa s touto výzvou popasoval a ja si myslím, že sa nám darí vytvárať takéto dôverné prostredie, kde oni proste idú zdieľať a počúvať tých iných majiteľov, ako to majú. Aj práve kvôli tomu, že si dávame pozor, aby tam boli primárne tie rodinné firmy a nie
nejakí poskytovateľia iných služieb, tak je to také naozaj rodinné, tá atmosféra je tam veľmi taká uvoľnená a možno aj ešte asi taká bezpečná, že môžem sa tu s niekým o tom porozprávať, lebo on zažil niečo veľmi podobné. Takže tak ešte na doplnenie. Áno, to je cítiť. Asi sa dotkneme otázok, aby sme prezdielali pomedzi tie naše témy. Aká je rola štandardov a vôbec definovanie kompetencií a zodpovedností v úspešnom udržaní rodinného biznisu? Lukáš sa nás pýta. Pozdravujeme. Ak môžem na to odpovedať, tak rola štandardov a definovanie kompetencií a zodpovedností je mega dôležitá a je to jedna z vecí, na ktoré rodinné firmy zabúdajú. Čiže definovanie kompetencií a zavádzanie ako keby právomoci zodpovednosti medzi členmi rodiny zabúdajú na to. Sú tam v rôznych roliach. Role sa kontaminujú, čiže si ich ako keby nečistia a nenastavujú, takže celkovo o nich nehovoria. A zohráva to pritom na výkonnosť, na vzťahy, na to, ako sa cíti tím, ako sa cítia členovia tímu, v ktorej pracuje člen rodiny, vedenie firmy a tak ďalej. Tak o tom už ani nehovorím. Tak je to veľmi dôležité. A aká je rola štandardov a definovania kompetencií v udržaní rodinného biznisu je veľmi dôležitá. Neviem, či som na to odpovedala, ale je to veľmi dôležité a chcem upriazniť pozornosť rodinným firmám alebo členom rodinných firiem, ktorí nás počúvajú, aby na toto si dávali pozor, nastavili to, definovali to a mali to tiež urobené. Totižto rodinné firmy hovoria, že preto to nerobia, lebo im to zaváňa, že to majú len v korporáciách. A to je jeden z tých ako keby kľúčových momentov, kedy oni veľmi častokrát veľmi rýchlo onálepkujú. Toto robia veľké firmy, my nie sme taká veľká, my to nepotrebujeme. A pritom to nie je pravda, potrebujú to všade, kde sú ľudia, kde sú týmy, kde už niečo vyrábame. Je jedno, koľko nás je, štandardy, definovanie kompetencií, na základe ktorých budú odmeňovaní tí ľudia, vyhodnocovaní a tak ďalej, budú nastavované ciele, tak je to veľmi dôležité, nech je nás koľkokoľvek. A pri rodinných príslušníkoch by som si na to dávala špeciálne pozor, lebo to môže veľmi pekne ako keby rozpustiť nedorozumenia a zvláštne očakávania členov rodiny na hodnotenie a môjho výkonu druhým členom rodiny. Takže veľmi dobrá otázka, ďakujeme. Tu by to chcelo konkrétny príklad. Ja si pamätám raz, keď sme sa rozprávali, tak si hovorila, teraz k tebe prehováram z roli matky. Teraz z roli vedúcej oddelenia. Áno, že aby presne vedel, že nič proti tebe nemám ako rodič, ale túto úlohu proste musíme zvládať tak a tak, hej, že máme to zadefinované. Hej. Ja by som ešte možno tým štandardom a normám doplnila. Akorát dneska som bola súčasťou jednej hodnotiacej komisie, nielen rodinných firiem, ale sa tam vyhodnocovali firmy, ako sú riadené a presne tam pri každej jednej sa prechádzala a ako má firma nastavené procesy, a ako má spísané štandardy a ako má kontinuitu vlastne riadenia tej dlhodobej udržateľnosti. A čoraz viac je potreba inovovať, digitalizovať. Pozeral sa prístup k zavádzaniu nejakých aj dobrovoľných noriem, hej, a téma ESG je obrovská a tiež sa inak budeme venovať aj na kongrese. A aj tá kontinuita riadenia pri tých rodinných firmách, aj na to sa treba pozerať. A nielen pri rodinných, aj nerodinných, a pri tých rodinných možno ešte viac, lebo tam to posledné noriem, hej, a téma ESG. A tiež sa inak budeme venovať aj na kongrese. A aj tak. Teraz neviem na špeciálne, ako to má teraz, ale som stratila trochu niť, takže toľko som chcela ešte iba dodať k tým normám a štandardom a k Erikinej odpovedi. A skôr ako sa dotkneme ďalšie otázky, tu aj Michal potvrdzuje, že štandardy sú dôležité úplne všade, problém zrejme nastáva a že je ťažké oddeliť rodinné a biznisové roly.
že ľudia zároveň berú veľa vecí príliš osobne. Tam nastáva priestor pre konflikt. Berú osobne. To nadväzuje, preskočím tie predchádzajúce dve, lebo podľa mňa tieto dve ako keby veľmi súvisia, aj keď aj ďalšie otázky, ako vidím, sa dotýkajú zamestnávania, ale áno, Michal, to, čo píšete, to je absolútne, toto sú presne tie momenty, ktoré rodinné firmy prežívajú vtedy, keď nemajú vykomunikované právomoci a zodpovednosti a na akej som pozícii. Rodinné, keď prichádzame do rodinných firiem, to, čo počujeme, je, že deti oslovujú rodičov rolami a rodičia oslovujú deti menami. Takže ako náhle ja začnem oslovovať kohokoľvek vo firme, vo firemnom prostredí rolou, tak tam mám potom z toho ako keby galimatiaž. Na jednej firemnej porade, kde sa rozprávame o výkonoch, o tom, že ako pôjdeme ďalej, či sa naplnili úlohy, tam nemá čo hľadať pomenovanie člena rodiny, napríklad otci alebo mami, hej, a tak ďalej. Čiže ak meníme to, že akým spôsobom chceš oslovovať člena rodiny vo firemnom prostredí, tak určite nie rodinnými rolami a tak ďalej. Čiže toto sú ako keby jedna ako keby z takých vecí, ktoré príde im to aj vtipné, aj smiešné, aj si to musia nastaviť, ale tí, ktorí si tým prešli a nastúpili na to, tak si to chvália, že je to veľmi fajn. A je to veľmi ťažké oddeliť, ale ak budem dodržiavať dohodu a dohodneme sa všetci, že ako sa budeme k sebe správať v práci a ako sa budeme správať doma a začneme ako keby si to trošku cibriť, tak vedia sa tie rodiny dohodnúť na tom, ako sa budú správať k sebe vo firemnom prostredí a že doma naozaj nemusím prinášať prácu. Dá sa to. A dá sa to. Je to veľká téma. Dá sa to. A príliš veľa vecí berú osobne. Áno, lebo minulosť a to, čo máme prežité, to, akým spôsobom sa so mnou rodič rozpráva, to, že na mňa hovorí ako k dieťaťu a to, že mi nedôveruje v danej oblasti, to, že komentujeme veci, to znamená, každý komentár dehonestuje daného človeka, posmešky a tak ďalej. Direktíva, budem radšej prísnejším na moje dieťa, nech všetci vidia, že nerobím rozdiely a tak ďalej. Toto samozrejme, že členovia rodiny berú veľmi, veľmi osobne. Samozrejme, ak to nemám nastavené a vykomunikujem. Ja možno do toho vstúpim len takou subotázkou, lebo veľa sa tu riešia ako keby vzťahy medzi tými rodinnými príslušníkmi vo firme, ktorí zastávajú rôzne pozície. A to je vlastne to, čo sa Miloš pýta, že ako sa akože pozerať na tú dilemu zamestnávania. To nechám na vás, lebo je to naozaj dilema a si to viackrát povedala, že tie pozície niekedy prichádzajú že úplne od spodu a prechádza si celou firmou, niekedy to príde, že okamžite sa stane nejakým, ako keby príde zvonku z firmy, že tých variácií je tam viac, toto by som nechal vás, ale mňa možno zaujíma taká úplne že iná otázka. Asi všetci vieme, že tých ľudí, ktorých tá firma zamestnáva, že oni cítia a vidia tie vzťahy medzi tými príslušníkmi rodiny. Oni, možno sa to deje za zavretými dverami, možno sa to nedieje za zavretými dverami, to je tá horšia varianta, nech deje čokoľvek, aj dobre, aj zle, ale tí zamestnanci to vidia a cítia. A teraz ako keby myslím si, že často sa na to ako keby zabúda na túto tému, na tento bod, že vnímajú napríklad tie rodinné firmy, s ktorými prichádzate do styku, aj ten aspekt toho zamestnanca, berú ho oni vôbec do úvahy pri tom, keď formujú napríklad veci okolo budúcnosti firmy v rámci rodinnej ústavy, v rámci čohokoľvek, alebo je to naozaj, že to je uzavretá záležitosť v rámci tej rodiny a už ako keby ten aspekt toho zamestnanca, ako sa pozerá na tých ľudí, je taký, že sekundárny. Toto ma zaujíma celkom, že ako máte skúsenosť. Je to jedna z dôležitých tém rodinnej ústavy, zamestnávanie,
členov rodiny a správanie sa v rodinných firmách a čo so zamestnancami a ako komunikovať jednotlivé veci, ak sa na to pýtaš. Hej? Ako sa správať v prípade, ak je člen rodiny rozhádaný s niekým iným, ako postupovať. Tak tieto postupy sú súčasťou rodinných rád a tie dohody sú súčasťou rodinnej ústavy. Zamestnávanie rodinných príslušníkov vo firme je veľmi častokrát, naša skúsenosť je na 90% živelné, čiže ak dieťa skončí vysokú školu, tak môže nastúpiť do firmy, lebo však preto sme vytvorili rodinnú firmu, že máš tu priestor, sme radi. Ak ďalšie generácie, ktoré prichádzajú na tých rodinných radách, hovoríme o tom, že ak neprišli klasickými, to, čo odporúčame, takto nebudem to opisovať, ale to, čo my odporúčame. Odporúčame, že každý, kto skončí akúkoľvek školu, strednú alebo vysokú, aby išiel pracovať niekde inde aspoň na 2 alebo na 3 roky. Toto je naše odporúčanie, to odporúčanie všetkých našich kolegov zo zahraničia. Totižto dieťa sa naučí, alebo ten nástupca, budem hovoriť nástupca, nech to nevyvolá taký pocit, že dieťa. Nástupca sa naučí aj iné štandardy v iných firmách, nebude jeho rodič prvý riadiaci a jediný riadiaci pracovník, pod ktorým pracuje, môže pod iným šéfom v inom tíme iné návyky pracovné priniesť, iné systémy, procesy a štruktúru, ktorá môže, ak to dobre funguje v tamtých firmách, byť prínosom, keď príde do firmy a priniesť niečo, čo funguje, čo je nové a osvedčené. Zároveň sa môže z toho spôsobu riadenia veľa naučiť, zároveň začne byť viacej zodpovedný na svoje správanie, lebo tam nemá nálepku dieťa, a stáva sa členom tímu a musí zodpovedať za svoje výkony cudziemu človeku, ktorý naozaj nemá na ňo ružové okuliare. A ten cyklus 1., 2. roku, keď dostane kritiku a musí urobiť zmenu, to veľmi dobre pôsobí na to, aby dozreli tí nástupcovia, až potom nastúpili do firmy. Vo firmách odporúčame, keď prídu členovia rodiny, aby prišli vtedy, keď je na to vytvorený priestor. Aby dieťa nehľadalo miesto v rodinnej firme, že môže prísť a nájdi si niečo, uchyť sa, chop sa niekoho. To nie je výberový pohovor. Čiže ak mám konkrétnu pozíciu, na ktorú chcem, aby môj nástupca, člen rodiny nastúpil, mal by prejsť výberovým pohovorom, analýzou potenciálu, analýzou talentov, nech ide a robí to, na čo má talent a v čom má potenciál. Rotácia je jedna zo základných vecí, kde členom rodiny odporúčame, ak chcú zostať v rodinnej firme, tak aby si prešli rotáciami. Áno, aby si prešli každé oddelenie od sústružníka až po vedúceho zmeny, až po vedúceho výroby. Až potom, aby sa dostal do riadiacich štruktúr, ak má na to potenciál. Každý máme svoj strop. Nemusíme, keď otec vedie firmu, to neznamená, že aj ja mám na to potenciál. Takže toto je jedna zo záležitostí. A vtedy aj odpovedá Milošovi teda na otázku. Isté, môže nám to posilniť vzťahy, ak sú dobre nastavené, biznisovo nastavené zodpovednosti a hranice, ale môžu byť veľmi citlivé práve ak na to zabudneme a potom hodnotíme, každý komunikujeme iným meritkom a hodnotíme niečo iné. Ak to nástupcovi nevykomunikujem, ak jeho šéf nevie, na základe čoho je odmeňovaný a ja neviem, na základe čoho som hodnotený a súdený a odmeňovaný. A toto ako keby robí veľkú galibu v rodinných firmách. Toto je 80% problémov, zamestnávanie a nevyjasnené funkcie, právomoci, zodpovednosť a vôbec rešpektovanie toho nástupcu, ale nástupcovia to nemajú jednoduché, lebo sú hodení do vody a musia sa niekde uchytiť bez toho, aby prešli pohovormi. No a potom si urob rešpekt.
medzi tými zamestnancami inými, ktorí sa ťa boja, že kto ťa vyfasuje do oddelenia, lebo ty si dcera, alebo syn majiteľa, no kto ťa bude chcieť na oddelení, hej, a tak ďalej. Mám úplne, Katka, prepáč, že mám takú, že úplne klasickú primitívnu otázku. Stretávate sa vo firmách s ľuďmi, ktorí majú takéto, že vnútorné nastavenie, že povolanie syn, povolanie dcera? Nepýtam sa na nálepku, lebo nálepiek je tam vonku veľmi veľa rôznych druhov, ale také, že on naozaj je vnútorne nastavený, že ja som syn majiteľa, ja to tu celé akože preberám a ja som prezident galaxie. Stretávate sa s tým teraz, alebo aj v minulosti, alebo cítite to tam, alebo už to vymizlo, alebo ako je to teraz? Poviem Lindi za mňa a potom ty povedz za seba. Ja, čo som bola v rodinných firmách, kde sme riešili rodinné rady, rodinné ústavy a generačnú výmenu ako takú, tak keď som si tak rýchlo teraz prefiltrovala, tak z tých desiatok, čo máme za sebou, boli 2. To je dobrá štatistika, nie? Výborná. A ja ani nie. Ja naozaj tých, s ktorými pracujeme, tak sú to skôr nástupcovia, ktorým na tom úprimne záleží a nie ich je úprimne až ľúto niekedy, až sa im tak čudujem, že že klobúk dole, že máš energiu s týmto všetkým bojovať, lebo niekedy tá komunikácia je naozaj veľmi ťažká a na nich sa to už tak podpisuje, taká tá únava a dlhodobo, keď niečo nefunguje takže ja ich skôr obdivujem a úprimne im držím palce a cítim to skôr, že je tam viac takých tých povinností ako takých tých výhod možno, že je to naozaj veľký záväzok dokázať, že na to mám a posuniem ten biznis ďalej. No. Tu nadviažem, možno trošku vy si takých ľudí priťahujete vašou komunikáciou a také, aké ste, hej, že naozaj tých vrúcnych, tých, ktorým naozaj skutočne záleží, že nie tých salampárky, som otec, syn, dcera, ja neviem, hocikto podnikateľov, ale že proste im záleží na tom biznise a väčšinou vás aj preto kontaktujú, že im to nie je ľahostajné. A čo ja mám informáciu aj z kongresov, aj zo spolupráce, tak tej prvej generácii záleží veľakrát ešte viac, ako tým zakladateľom na tých inováciách. A tá tretia väčšinou býva naozaj tá zlomová, kľúčová, že či to prežije alebo neprežije. Že ako to vnímate, že tie deti, tie vnúčatka majú všetko možné povolené, už keď prídu do firmy, hej, tam sa veľa prehliada a neviem čo a veľakrát oni majú tendenciu nejak ten majetok alebo proste celé to rozplynúť dopreč. No jasné, lebo to necítia, že je to rodinná firma. Tam sa stráca ten aspekt rodinnosti. Ako sa dá udržať? Cez hodnoty. A mne ešte napadlo, že v koľkých rokoch je dobre vťahovať tie deti. Hej? Tu sme sa bavili, že dieťa, nástupca, ale naozaj, že niekedy je to, že uvoľní sa miesto pre toho nástupcu, tak má vytvorenú svoju pozíciu, svoju rolu, ale tí rodičia častokrát žijú tým biznisom naozaj, aj keď nechcú ťahať prácu domov, sa o nej rozprávajú. A teda prvé brigády takýchto detí, ktoré sú v rodinných firmách, vznikajú práve v rodine. Takže kedy je vhodné možno už zakomponovať toho dediča alebo toho nástupníka do deja? Keď zakladáme rodinné rady, tak aj v rodinných ústavách otvárame jedna z otázok je, odkedy prizývať deti na rodinné rady. Odporúčanie svetovo je od 16 rokov, takže ponúkame to rodinným firmám od 16, aby boli pasívni poslucháči na rodinných radách, aby vedeli, čo znamená byť súčasťou rodinnej firmy bez hlasovacieho práva. Ale niektoré firmy si to posúvajú od 18. Záleží od toho, ako vnímajú vyzrelosť tých detí. Takže, ale odporúčané, tak viacej aj svetovo je od 16 rokov, aby boli prizývaní. Nemusia chodiť, ale aby dostali ponuku, že môžu prísť na rodinné rady, ktoré sa konajú cyklicky v nejakých periódach. A ešte vlastne, čo si hovorila, Kati, si sa pýtala, tak to, s čím sa stretávame, tak tí nástupcovia, oni nás niekedy vyhľadajú, lebo sami nie sú spokojní s tým, ako ten proces nástupníctva v tej firme prebieha, alebo už niekedy aj prebehol.
A ja som taký väčší optimista a ja tam cítim takú nádej a oni nám aj hovoria, že ich to zaujíma, aj keď už niektoré veci nemôžu zvrátiť, dať späť to, čo sa udialo im, ale oni to chcú už inak voči tým svojim deťom. Tak to je také pre mňa pozitívne, že je nádej, že už potom odovzdávanie na tie ďalšie generácie, to začleňovanie tých detí do toho celého procesu, tá komunikácia a keď už tam naša Erika založí tie rodinné rady, tak tá firma si na to zvykne a už tom proste pokračuje, takže už sa mnohým veciam dá predísť. Takže ja si myslím, že to aj pomáha tým firmám do budúcna, aby tam potom tá ďalšia generačná výmena už išla inak a aby sa vyvarovali tým chybám z minulosti. Ja sa možno spýtam, aby sme odpovedali aj Stankovi. Stanko, pozdravujem ťa, ak nás pozeráš. My sme dneska spolu telefonovali, lebo Slovak Business Agency, ktorú Stanko tak neoficiálne zastupuje svojou účasťou na tomto streame, má rodinné podnikanie niekde vo svojej agende a chce sa tomu venovať. A tá zostanová otázka, my sme to veľakrát riešili z tej našej strany, keď sme boli na debate, ako sa my pozeráme na tie rodinné firmy a vidíme tam procesné záležitosti, vidíme tam možno aj tá digitalizácia, ktorá sa tu extrémne ako keby komunikuje, ale na druhej strane absolútne nerobí alebo robí takým tým neúplne dobrým spôsobom, až priam zlým spôsobom, ale možno ten váš uhol pohľadu, že nemusíme verím, že tých problémov má každá firma dosť na riešenie, lebo sa hovorí, že dobrý podnikateľ je problem solver v prvom rade, ale možno také, jeden taký možno, že ťažiskový, alebo taká tá najväčšia výzva, ktorej slovenské rodinné firmy čelia a ktorá napríklad by stála za to, aby sa tomu venovalo ako keby taká tá plošná národná pozornosť. Viete, čo myslím, na celej tej úrovni, že nielen ako keby, že sa tomu venujeme my, vy a vstupujeme do toho jednotlivo, ale naozaj, že možno by aj na tej úrovni štátu, že štát sa pozrie na tie rodinné firmy a povie si, OK, vidím tu vašich 1745 problémov, z toho polovica je odo mňa, ale tú druhú polovicu vám skúsim pomôcť vyriešiť. Hej? A možno z vášho pohľadu stačí jeden, lebo tu budeme do 2:30 rána, keď to začneme menovať, ale jeden by mi stačil od vás. Že čo si vy myslíte, babi? Ja osobne si myslím, že daňová politika pre rodinné firmy je veľmi dôležitá a pokiaľ rodinné firmy nebudú mať pri generačnej výmene nástupníctva, alebo to, že je nejaká firma 30-50 rokov v regióne, podporuje región a dáva ako keby prácu, a je rodinná a dáva prácu iným rodinám a nebude mať iné zvýhodnenia daňové, tak si myslím, že to bude veľká škoda. Ja osobne, ak si mám vybrať len jednu jedinú, tak by som apelovala na to, aby daňovo a finančne boli rodinné firmy ináč ako keby brané alebo mali aspoň nejaké zmysluplnejšie úľavy alebo možnosti, na ktoré si môžu šáhnuť. Možno taký ten kontrast medzi tým, keď tu riešime veľké strategické investície, ktoré samozrejme generujú nejaký objem HDP a ekonomiky, ale na druhej strane tu máme nekonečno tisíce, 10 000 rodinných firiem, ktoré generujú to HDP na zase inej úrovni, ale v tých regiónoch sú vlastne najsilnejšie, lebo my to tu hráme vždy na nejakú strategickú investíciu v regióne, aby to ten región pozdvihlo, a ako keby úplne ignorujeme na tej národnej úrovni to, že v tom regióne sú veľmi silné firmy, aj skrz vás sme dokázali spoznať, Idonu alebo kohokoľvek, koho sme mali možnosť aj fyzicky navštíviť, a videli sme, že tá firma možno negeneruje 800 miliónov obrat, ale v tom regióne je dôležitá a má tam presne, čo si to povedala, tie desiatky rokov tam existuje a nezdvihla sa, neodišla do Španielska, do Indonézie. Podľa mňa toto je jeden z tých takých bodov,
ktorý naozaj sa veľmi prehliada a možno to znie tak akože rolá obete, ale to nikto z nás tu nemá podľa mňa v sebe tento element, ale myslím si, že to prehliadanie je také dobré slovo, čo si povedala. Prehliadanie dôležitosti rodinných firiem v regiónoch. To je fajn za mňa. Hej, aj sme veľakrát ako keby oslovovaní teraz napríklad ministerstvami alebo rôznymi zväzmi, spolkami a nejakými lobistickými agentúrami, ktoré chcú poznať to, čo rodinné firmy naozaj riešia, a my sa aj s tými vlastne majiteľmi a nástupcami o tom rozprávame, tak toto naozaj aj tak z toho celého vyplynulo. Oni by niekedy hovoria, že len nech nás nechajú žiť, že nech proste stále nemenia zákony, nech neprichádzajú s nejakými novinkami, ktoré v podstate pre nás iba znamenajú ďalšiu byrokraciu. A na to, čo ešte by som možno doplnila, je presne tá podpora a nejaké investičné stimuly, alebo oni naozaj záleží na tom regióne. Veľmi veľa sa stretávame s tým, že oni tak prirodzene, intuitívne to dávajú, keď sa im darí, tak to dávajú späť do tých regiónov, podporujú proste deti, podporujú športové kluby, dôchodcovské, hocičo. A na toto sa vôbec nepozerá, takže ja by som skôr tak apelovala na to, aby mali väčšiu podporu zo strany štátu akoukoľvek formou. Tam tie daňové, povedal si jedno, daňové vnímam, ako ich trápi, lebo to im odchádza ako keby z toho, čo vytvorili a tak, ale na to nadväzuje, to je jedna veľká komoda, že otvoríš jeden šuflík a otvoria sa ti ďalšie ako keby 4, ktoré sú identicky dôležité, lebo sú poprepájané, a to je náš právny systém, ktorý ešte stále funguje z roku 64, lebo proste, ktorý nepoznal predmanželské zmluvy a tak ďalej. Čiže my to teraz spisujeme rodinné ústavy, ale právnici majú čo robiť, aby rodinným firmám priniesli, čo do tých rodinných ústav napísať, ako môžu právne postupovať v rámci BSMK a tak ďalej. Už nebudem na to, čiže právne, ako keby legislatívne veci v rámci jednej rodiny, rodinnej firmy, ak to chceme, aby ostalo v tej rodine a tá rodina ďalej rozvíjala tú firmu, tak všetky tie ako keby dielčie, veľmi kľúčové aspekty nie sú pre tie rodinné firmy vytvorené. Ja viem, že to nie je jednoduché, ale my nie sme revolucionárska krajina, ktorá by to mala teraz vymyslieť. Preto ťaháme sem všetkých tých expertov a rodinné firmy zo zahraničia, aby o tom hovorili, lebo tam je už 6., 7, takže my môžeme sa ako keby inšpirovať od iných. Tak mám veľkú nádej, že už teraz sa robí okolo toho veľký rozruch. Už sa s niektorými vecami začalo, že to pôjde len takže tak. Dobre, túto tému môžeme uzavrieť. Ja možno mám otázku na teba, Katka, úplne takto napriamo. Ja som vyťahol Macku a jej teda tú poznámku možno k tomu prepojeniu toho diania na úrovni vedenia firmy v rodinnej firme a zamestnancov, lebo naozaj si myslím, že toto je téma, ktorá na jednej strane sa logicky oddeľuje, aj sme sa o tom veľakrát rozprávali, že najbližšia rodina na rodinnej ústave, je to logické, sú veci, ktoré jednoducho do tej firmy idú až potom, ako sa vyčistia práve za tým stolom, ktorý vy riadite. Ale mňa, Katka, čisto z takého pohľadu, ako na teba, na človeka, ktorý riešite zamestnanecké značky vo firmách, a tá zamestnanecká značka vo firme je veľmi špecifická práve tým, že to nie je tá aura, ktorú tie značky často dávajú von, je samozrejme jedna vec. Druhá vec je, že tí zamestnanci cítia, vidia a žijú v tom. A možno tvoja skúsenosť, v tých rodinných firiem máme aj v spoločnom portfóliu, aj v tých oddelených dosť. Možno to, čo si ty videla a zažila, aký vplyv majú uprataní členovia rodiny niekde v tom vedení na to, či tá firma môže napríklad rásť alebo napredovať. Je to zásadná vec, alebo je to skôr také, že keď je ten proces vo firme dobre nastavený, tak pre mňa za mňa nech po sebe hádžu valašky, aj tak to proste bude fungovať, lebo tí ľudia si svoje odrobia a posunú tú firmu dopredu. Ako to ty máš ako keby zavnímané?
prvej časti tohto preslovu som si hovorila, však to je predsa logické, nie? Však keď je to dobre nastavené, tak to musí fungovať. Ale áno, keď sú procesy nastavené, ale emócia tam kolíše, tak akokoľvek sa ktokoľvek snaží proste cítiť to v tej firme. A tí zamestnanci, nie je to ich firma, častokrát majú pocit, že im záleží viac na tej firme ako samotným majiteľom, ktorí tam pomedzi to riešia ešte svoje rodinné problémy a strácajú motiváciu angažovať sa v tej firme biznisovo. Čiže ak si tá firma neporieši tie vzťahy niekde mimo tých zamestnancov, ak im to dáva pocítiť, že sú tam trenice, tak akokoľvek je ten proces nastavený, akokoľvek sú role vydefinované alebo špecifikované pracovné pozície, tak to tak nemusí fungovať. A ako si hovoril, áno, tá rodinná firma by mala tú rodinnosť vyžarovať. My sa často stretávame, že veľmi dúmajú, že či prezentovať rodinnú značku alebo nie, či im to pomôže, či im to ublíži, kto ju má reprezentovať, či mladá, stará generácia, či zamestnanci, alebo nejaký maskot, a či vôbec. A či to nie je proste nejaké vystatovanie sa, že my si tu podnikáme už 30 rokov úspešne a vy ste nič nezmohli napríklad v tomto meste. Čiže je tam veľa takých otázok tej slovenskej nátury, by som povedala, že tu sa prestávame inšpirovať zahraničím a môže nám to, ako na škodu veci je to veľakrát, lebo aj tí zákazníci, aj tí zamestnanci sa oveľa lepšie priťahujú do firmy, ktorá sa reprezentuje, ktorá ukazuje či už spoločenskú zodpovednosť, či už aktivity, či už tváre a osoby. Proste ľudia chcú pracovať s ľuďmi, nie so značkami, aj keď tá značka evokuje tú ľudskosť, alebo tú emóciu, alebo niečo konkrétne, ale im veľmi záleží, kto je ten reprezentant, majiteľ alebo nástupca a ako sa správajú. Čiže ak to správanie navonok je aj vo vnútri rovnaké a sú s tým stotožnení, tak keď si ich tá firma pritiahne, tak dokáže diviť. A ak to tam koliduje, že navonok sa nálepkujeme, že sme aký krásny, všetko nám funguje, človek tam nastúpi, tak sa častokrát stáva aj to, že tí zamestnanci sú vyflusnutí tým systémom, alebo proste tam nevydržia, nebojujú s veternými mlynmi. Na toto chcem priamo nadviazať, aj preto som sa na to spýtal, lebo toto je podľa mňa otázka na vás všetky tri, taká aj, ja som ju tam zámerne dopísal do toho zoznamu, lebo podľa mňa je to veľmi veľká téma, teraz nielen na LinkedIne a nielen pre HRistov, ak nás tu nejakí pozerajú, pokojne dajte aj svoj pohľad na to, ale myslíte si, že rodinné firmy sú atraktívnejšie, alebo sú viac alebo menej atraktívne pre zamestnancov? Ale tú generáciu, ktorú Erika, ty spomínala, Gen Z, Alpha, Generation Zero a všetky tie, čo tam akože tie mladé generácie, ktoré prichádzajú z iného ako keby mentálneho nastavenia, lebo ho majú iné, či chceme, či nie. A tá rodinná firma je často emočná. To asi mi dáte za pravdu, že tá emócia v tej rodinnej firme je vyššie než v nejakých korporátoch a kadetade. Toto by ma zaujímalo, že akú máte vy skúsenosť, keď sa bavíte aj s tým vedením, a Katka, možno aj od teba, že ako to majú tie rodinné firmy a či to vôbec riešia, či vôbec tú rodinnosť dávajú napríklad najavo v procese naberania ľudí alebo onboardingu alebo všetkých tých vecí, ktoré sa pri zamestnaneckom nejakom nábore dejú. Toto by ma celkom zaujímalo. Erika, poď. No, toto je téma, ktorej sa venujem z rôznych strán, z rôznych mojich firiem. No, tak pre strednú a staršiu generáciu, zrelú generáciu je rodinnosť významný motivačný prvok, lebo zabezpečuje pre nich stabilitu a menší ako keby korporátny tlak. A potrebujú byť viacej ako keby vo vzťahu, kde sa vytvárajú pozitívne a priateľské vzťahy, ako byť anonymný vo veľkom prestížnom korporátnom svete. Toto neplatí ale pre mladých, ktorých prestíž, dynamika, možnosť vzdelávať sa, naučiť sa niečo nové, dostať sa k výzvam, k veľkým projektom je veľmi motivujúce. Vždy to záleží, nie je na to jednoznačná odpoveď, Imo, lebo
každý máme niekoľko motivačných faktorov. Tých motivačných faktorov sa prezentuje, že 12, 15, 20 a každý z nás máme 3-4 kľúčové, ktoré sú veľmi dôležité vtedy, keď sa rozhodujeme, prečo zostaneme v tej firme alebo si ju vyberáme. U mladých ľudí tá prestíž a to, že sa môžu slobodne rozhodnúť a putovať a byť a majú výzvy, tak je veľmi dôležitá. Tak tie jednotlivé generácie to ako keby charakterizuje. Mať možnosť zarobiť viacej peňazí je pre nich tiež veľká motivácia pre tých mladých a majú obrázok, že v rodinných firmách si toľko nezarobia. Čiže ak oni sú motivovaní financiami alebo to, že si chcú vybudovať svoj rodinný život a tak ďalej, tak hľadajú korporátny svet, v ktorom je to rýchlo recyklovateľné ako keby miesto alebo čokoľvek, ale vedia, že na ten čas, ktorý oni potrebujú sa postarať o svoje najdôležitejšie potreby životné, tak ten korporátny svet, oni si myslia, že im to bude vedieť lepšie a bezpečnejšie nastaviť. Lebo existujú aj rôzne mýty o rodinných firmách a na základe tých mýtov tí ľudia, juniori, nástupcovia, mladšia, stredná generácia prinášajú rozhodnutie, či sa zamestnať alebo nezamestnať. Mám úplne veľmi rýchlu otázku. Myslíš, že by toto sa mohlo zmeniť v kontexte novej, tej mladej generácie nastupujúcej do pracovného pomeru, ak by rodinné firmy mali v tej komunikácii silného lídra, ktorý by bol inšpiratívny pre tých mladých ľudí? Áno, lebo prestíž je dôležitý motivačný prvok medzi mladými. Takže ak bude fungovať a prezentovaný bude významný líder, ktorý niečo dosiahol, ovplyvnil a je uznávaný, tak to je pre nich prestíž pod ním pracovať. Čiže ak som motivovaný prestížou, tak buď môžem ísť k značke, ktorá je prestížna a budem na pive hovoriť, pracujem v tejto firme, wow, fakt, super. Alebo sa budem píšiť, akú mám pozíciu, som finančný riaditeľ, managing director, hej, niekedy to neviem ani povedať. To je prestíž. Alebo pracujem vo firme toho a toho. Akože to je pecka. Čiže stále sme na úrovni motivácia, prestížu a imidžom. Ak sa môžem vyjadriť, alebo Lindy, chceš doplniť ešte, Eriku? Vieš čo, ja iba jeden taký uhol pohľadu, že možno, že to ani nie je o tom, že či chcú robiť v korporáte alebo v rodinnej firme, skôr je to o tom, že nejaké trendy sú a na ne si musí každá firma ako keby dať pozor a musí sa im prispôsobiť. A to, že terajšia tá generácia Z, ktorá nám vyrastá, potrebujú mať pocit zadosťučinenia a mať presne takú tú dynamiku a možnosť flexibilného prostredia a pocit, že naozaj tá moja práca má zmysel, tak toto proste vo všeobecnosti výzva pre firmy, aby uspokojili tento typ potrieb. A je úplne jedno, či to je rodina alebo nerodinná firma, že si to musia tie firmy uvedomiť a ak takéto pracovné prostredie vytvoria a úplne s kľudom ho vie vytvoriť aj rodinná firma, tak prečo by nie? Preto by mohla byť atraktívna pre toho zamestnanca. Takže ja len aká je firemná kultúra vnútri vo firme, v regióne vedia. Čiže ak sa nebudem správať k svojim zamestnancom podľa hodnôt, ktoré ja uznávam a očakávam a dodržiavam vlastne vo svojej firme a vytvorím firemnú kultúru, tak podľa mojej firemnej kultúry si priťahujem k sebe aj pracovníkov, ktorí ku mne budú ochotní prísť. Takže na toto ale firmy zabúdajú, to je jedno, či sú rodinné alebo nerodinné. Takže to sa graduje a dlho vie v regióne, aká je firemná kultúra danej firmy, aký je šéf, aký je majiteľ, ako sa správa, ako komunikuje, ako drží slovo, a ako sa správa v kríze, v konfliktoch a tak ďalej. Čiže toto je firemná kultúra, takže to je, stále sa točíme okolo hodnôt. Môžem iba jednu vec mi tak nahrala, že to je to malé Slovensko a tu sa proste ľudia strašne poznajú a ja nebudem menovať, ale
už sme sa proste s Erikou viackrát stretli s tým, že nám povedali, že no síce akože fajn firma, má dobré výsledky, ale už sme počuli o tých majiteľoch hento a toto a tam by sme teda robiť nešli. Takže aj to sú také veci, že treba si na to dať pozor, hej, pri tej značke, ktorú vytvárame a ako nás potom prostredie vníma. Imi, môžem ešte doplniť, alebo máš ešte na doplnenie, dievčat? Nie, ja už nič nedoplňam. Dobre, tak si beriem tému rodinnosť. Áno. Bavili sme sa o tom, že či rodinnosť priťahuje mladú generáciu. Čiže čo ja vnímam z trhu a z informácií, ktoré sa ku mne dostávajú z pozorovania a podobne, tam sú dve misky váh. Flexibilita a stabilita. Mladí hľadajú flexibilitu, rodinné firmy chcú stabilitu, stabilné vzťahy, stabilné proste fungovanie firmy, stabilné hodnoty. Ak tá firma ale pri tých hodnotách stability dokáže poskytnúť flexibilný pracovný čas, flexibilné plnenie úloh a veci, ktoré síce tí mladí, akože záleží veľmi, že do akej firmy alebo aké majú tie hodnotové rámce v rámci tej pyramídy Maslowovej, pyramídy potrieb, čo si potrebujú naplňať, podľa toho priťahujú alebo nepriťahujú. Skôr by som povedala, že vzhliadajú k tým lídrom. Ak je na líderskej pozícii mladý človek, tak priťahuje rodinnosť. Lebo im ide príkladom toho, že aj on jedného dňa môže sa otrhnúť a budovať rodinnú firmu, ak bude chcieť úspech. Vie sa tam inšpirovať. Ale ak sú na líderskej pozícii ťažké štruktúry, staršia generácia, ktorá si myslí, že všetko vie najlepšie a nepúšťa tých mladých k slovu, že nefunguje tam ten princíp, že starší mentorujú tých mladších, mladší prinášajú nejaké technológie, nové metodiky a tak ďalej, prinášajú inšpiráciu zo zahraničia. Ak si ich nepustia, tak ich vypudí. Či je to rodinnosť, nerodinnosť. Skôr som sa stretla s tým, že rodinné firmy používajú rodinnosť v rámci marketingovej komunikácii produktov a portfólia služieb. Hej, že či sú zamerané na rodinu, alebo či riešia rodinný problém, alebo tú rodinnosť. Či pomáhajú rodine ako takej. Či testujú svoje, alebo ponúkajú svoje produkty aj pre vlastnú rodinu. To bol aj veľmi krásny príklad na konferencii, kde firma vravela, že stavá komunikáciu na tom, že toto vyrábame pre svoju rodinu a keďže to funguje nám, tak to musí byť dobré aj pre vás. Hej, čiže v tomto duchu marketingovo sa dá rodinnosť krásne využiť. Lebo rodine naozaj chceme vždy to najlepšie a aj keď ideme do toho s čistým úmyslom, nie vždy to vyjde, lebo hej, trenice, ego, osobné nejak privlastňovanie si veci a podobne. Takže za mňa asi toľko. Ale stretla som sa so slovenskými firmami, ktoré majú mladí lídri a sú úžasné. A keď som sa rozprávala aj so zamestnancami tej firmy, povedali, že ak by ten mladý líder odišiel inám, takže nech je akákoľvek tá firma, oni idú za ním. Hej. Aj keď by sa tam nezamestnali, ale už proste by odchádzali, že ich to stiahne preč. Toto je veľmi dôležité podľa mňa, lebo myslím si, že ten ambasadoring, ale to je taký náš pohľad, keď pracujeme s firmami, že ten ambasadoring tých ľudí vo vedení je na Slovensku veľmi, veľmi podceňovaný a to, čo si ty, Katka, povedala, stále platí, že neukazujeme sa, nechceme, čo o nás povedia, potom nás hovoria tak či tak, samozrejme, vidť to verejné tajomstvo, ktoré si ty, Erika, spomenula, že v tom regióne proste ľudia vedia a my napríklad pri tých keď staviame tie komunikácie, tak ja mám také základné pravidlo, ktoré tým ľuďom zvyknem hovoriť, že je vždy lepšie, keď tú komunikáciu máte pod kontrolou vy, ako keď ju má pod kontrolou DAV. Lebo DAV jednoducho nemá systém, on nemá nič, čo sa dá riadiť, DAV iba pracuje s hocičím, čo dostane a keď dostane aj možno nesprávnu informáciu, poviem to tak slušne, alebo doslova, že napríklad niekto chce poškodiť tej konkurencii a vy nemáte vybudovanú tú komunikačnú linku, nemáte vybudovaný ten ambasadoring, nemáte vybudované to meno v regióne, ktoré je, dajme tomu, viac pod kontrolou tej firmy, už len skrz napríklad komunikáciu, tretí sektor, budovanie nejakých spoločenských aktivít, budovanie a rozvíjanie teda spoločenských aktivít, to všetko sú ako keby veci, kedy to viete mať pod kontrolou. Alebo to neriešite, to je taká tá častá situácia a tým pádom niekto si niekde ten zvyšok domyslí. Takže za mňa možno toto, ale
chcel som tým nadviazať na takú dôležitú vec a opýtať sa vás, lebo čo sa týka toho kongresu medzinárodného, to je veľmi dôležité slovo podľa mňa, že je to medzinárodný kongres rodinných firiem a tá medzinárodnosť, ja ju mám vytetovanú do hlavy a pamätám si toho mladého chalana s tými dážnikmi a nikdy na neho nezabudnem jednoducho. To už sa nedá dostať z mojej hlavy. Ako s neuveriteľnou hrdosťou ten človek, zabudol som jeho meno, ak si pamätáte, povedzte, ale nikdy nezabudnem, s akou neuveriteľnou hrdosťou rozprával strašné problémy, čo ten človek mal v tej firme, čo u nás by bolo, že no-go, to by v živote ten človek na verejnosť nepovedal, až kým by to nový čas neuverejnil niekde, ale v živote by to ten človek, a on s tým išiel s tou nádhernou hrdosťou na to, že tá firma je, neviem koľko, 150 rokov mala, alebo koľko, proste strašne, 180 dokonca, a nejak sa mi to mári. A on bol hrdý na fotku so 4 ľuďmi. A tá hrdosť na tú fotku so 4 ľuďmi vo mne normálne akože zanechala stopu, že tá rodinnosť nie je o tom, že mám obrovskú firmu o 2000 ľuďoch a som najväčší a to naj musí byť, ale u neho to bolo, že moje je, že budujem hodnotu tej rodinnej firmy, ktorú môj pra-X otec založil, a zobral som si tú značku po všetkých tých bojoch a rozvíjam ju. Je to podľa mňa nádherný príbeh, áno? Staval to na príbehu, tú komunikáciu tej značky. Úžasný príbeh, čo možno nám trošku chýba a podľa mňa tie príbehy ľudia majú, ja si myslím, že ich majú, tie firmy majú úžasné príbehy, ale tí ľudia možno sa málo, mám pocit, že sa tu málo stretávame, preto nadväzujem na ten kongres, že ono ten event vôbec nie je o takej nejakej, že poďme tu teraz konferenciovať 2 dní a hrať sa na strašnú formálnosť. My sme tam, myslím, že 3 roky s Katkou boli posledné, ak sa nemýlim, alebo 4, neviem, asi tak nejak, 4, ďakujem za doplnenie. A nikdy som z toho nemal ako keby ten pocit oficiálnosti, napriek tomu, že tam bol lichtenštajnský princ, hej, a úplne iné veci. A je to proste úplne iná galaxia. Takže možno toto by som len chcel, že za mňa ako keby ten kongres je unikátny aj v tom, že je to miesto, kde sa tie firmy stretávajú. A myslím si, že také miesto chýba. My tu máme viacero nejakých konferencií, ktoré sa venujú rodinám, ale myslím si, že je ich stále málo na to, koľko rodinných firiem tu máme a možno stále málo tej komunikácie. Možno by z mojej strany bola taká otázka na vás, dámy, že ak by ste mali vybrať ako keby jeden z tých všetkých aspektov, prečo ten kongres robíte, to vaše prečo vôbec niečo také dávate dokopy, tak čo by to bolo? Takéto vaše najväčšie prečo ste do toho kongresu vôbec išli a my vieme, koľko roboty za tým je, tak ma to zaujíma. Čo je vaše prečo? A či je rovnaké, keď sme pri tom? Lindi, ideš, ja som už veľa rozprával. Dobre, no naše prečo teraz, že jedno jediné nájsť, to je ťažko. Ja úprimne, pre mňa je to také vyvrcholenie tej ročnej práce, mňa veľmi baví počúvať tie príbehy, či zo zahraničia, ale aj zo Slovenska. A je to pre mňa veľmi inšpiratívne, keď sa nám podarí niekoho priniesť a on naozaj tak vidíš, ako to proste chce posunúť, ale ako to zazdieľa. Takže jednak je to tá edukácia a tá profesionalizácia riadenia, lebo tie rodinné firmy, oni sú veľakrát tak intuitívne riadené a vidno, že sa im darilo, majú myšlienku, ale vyrástli, podarilo sa to, ale chýba im ako keby doprecizovať, či už tie procesy alebo mnohé proste veci v tej firme, takže oni sú tak otvorení počúvať. A ďalšia vec je, že mňa veľmi baví potom to zdieľanie a samotné tie rozhovory s tými majiteľmi. To treba zažiť, aká je tam naozaj tá atmosféra, tá rodinnosť. Veľmi pre mňa je to plné energie a dáva mi to silu do ďalšieho roka a takéto potvrdenie toho, že veci, ktoré robíme, že robíme dobre. Takže
Asi toto je to moje prečo, že stretnúť sa s tými firmami aspoň tak raz za rok, všetci spolu na jednom mieste a porozprávať sa, načerpať silu. Moje prečo je odbornosť. A to je pre mňa to slovo. Konferencie, ak si povedal Imi, ja som to hovorila aj v teatrojke, keď sme mali teraz vystúpenie. Média prinášajú konferencie, ktoré sú osvetového charakteru, čiže robia osvetu. Treba rodinným firmám dávať vedieť, že existujú kvalitní odborníci na Slovensku, ktorí im vedia byť podporou v tom ťažkom procese, lebo to nie je jednoduchý proces. Ak si niekto myslí, že som vybudoval firmu, tak si dám na poriadok aj rodinu a bude to tak, jak som povedal, alebo však to zvládnem, tak ja mu veľmi držím palce, ale zároveň ho pozývam k tomu, aby si vypočul, na to všetko si treba dávať pozor, keď to chce robiť svojpomocne. Dá sa to, to nie je o tom, že len za účasti expertov. Ale rozdiel v konferenciách, ktoré existujú a sú pre mňa o osvete, čiže idú o širších témach, viacej ľudí, menej rozpráva, ale hovorí o tom, na čo si treba dávať pozor, tak tí, ktorí sa naozaj tomu venujú a odmakajú si to v tých rodinách a sú experti, tak si myslím, že majú prinášať kongres, lebo aj vo svete slovíčko kongres, sympózium znamená odbornosť, čiže ideme viacej do hĺbky. Čiže nie je to ako keby osvetového len charakteru, ale že si môžu zobrať tie firmy akčné kroky, môžu si zobrať kontakty na tých expertov, môžu dostať priamo návody, na ktoré riziká dať pozor, čiže môžu ísť o mnoho hlbšie, ako sa môžu dočítať v nejakých článkoch. A na to sme si naozaj dali pozor, aby tí, ktorých prinášame, aby hovorili naozaj inou rečou a išli sme aj s tými odborníky, ktorých si vyberáme, aby sme prinášali aj tú odbornosť a aby sme to prehlbovali. Čiže ak má to byť za mňa, tak kongres náš medzinárodný o medzinárodných znalostiach, skúsenostiach a odbornosti, ktorú ponúkame a prinášame pre naše rodinné firmy, aby sa z toho učili, na čom si vybudovali zvonka firmy, ktoré sem prinášame, to, že môžu byť až 6-generačné. Takže asi niečo vedia, niečo im fungovalo a ja chcem a my chceme v IRBčku, aby prišli a im to povedali, nech to nemusia na to doplatiť. Takže no, asi tak. Ja doplním túto informáciu, lebo ono znie to tak, že medzinárodný kongres. Tá staršia generácia častokrát nevie iné cudzie jazyky a môže ju toto slovíčko medzinárodný odrádzať. Že keď tam bude aj inšpirácia, tak čo ja s tým, keď nebudem rozumieť, tak za mňa Celý kongres je prekladaný, simultáne sa prekladá. Ja tiež neviem dobre anglicky, ja mám tiež celý kongres na sebe slúchadko, napriek tomu, že som na pódiu, mimo pódia a tak ďalej, lebo sú to odborné veci. Aj mladšia generácia, napriek tomu, že je odborne o mnoho lepšie vybavená, aj mnohí tým, že hovoria odbornými jazykmi a tak ďalej, si vezmú slúchadka, čiže máme veľmi kvalitný preklad z rôznych jazykov, takže môžu sa spoľahnúť, všetko budú počuť, rozumieť a môžu si to priamo zažiť. Takže a môžu sa stretnúť s ľuďmi, ktorých doteraz videli len z televízie. A poznajú ich, môžu mať s nimi fotky, môžu sa s nimi rozprávať. Tí ľudia, tí CEO z tých rodinných firiem sú k dispozícii, tí odborníci z Ameriky, z Monaka sú k dispozícii, môžu im zadávať ich špeciálne otázky priamo odborníkom, ktorým celkovo vonku, keby sa prihlásili na konzultáciu, platia 1000 eur. Ja možno sa spýtam, Katka, na tvoje prečo by ľudia mali prísť na tento kongres, lebo boli sme tam už dosť veľakrát na to, aby si videla a navnímala celú tú atmosféru. Ja mám svoje prečo ešte, poviem ho, keď povieš ty to svoje, lebo myslím si, že ty máš tiež jedno, pre ktoré tento kongres je pre teba jedna z top udalostí roka, to si skromne dovolím tvrdiť, už na základe toho, že sa nejaký čas poznáme. Tak čo je tvoje prečo? Je to jedna z udalostí roka, na ktorú teda nemôžem zabudnúť ani opomenúť a svieti v kalendári už na ďalší rok, hneď ako vieme termín všakže. Takže moje prečo je atmosféra.
odbornosť, to tam cítiť, profesionalita. Potom by som povedala tá splet ľudí na jednom mieste, že naozaj sú tam tí, čo niečo dokázali vybudovať, tí, čo nepodnikajú 1 rok, ale tá skúsenosť tam cítiť vo vzduchu z každej strany a s kýmkoľvek sa tam človek zahovorí, tak tie debaty bývajú krásne, rozširujúce obzory, ľudia tam prichádzajú naozaj otvorení spoluprácam, by som povedala, a nie len s tými odborníkmi, ale aj medzi sebou tie rodinné firmy. Častokrát si sadnú spolu k jednému stolu, keďže tie stoly sú dosť veľké a je tam priestor aj na diskusiu, aj na tú odbornosť, aj potom večer, mne sa páči aj tá scénka. No, pre mňa je to jedno inšpiratívne podujatie, z ktorého sa dá čerpať množstvo takých insightov aj do svojej práce, či už v podnikaní alebo v súkromí a tak. Čiže vždy je tam veľa aha momentov. Ja nosím vždy so sebou zápisník a aj keď sú tam informácie, ktoré som už 100-krát počula, tak ich mám poznačené, aby som si ich neustále pripomínala, aby som si ich zafixovala. Nie je ani jedna prednáška, čo by som doposiaľ zmeškala, čiže aj na toalety chodím len cez prikazané prestávky. Áno, jedna z vecí, ktoré nám zvykli hovoriť, že toto je kongres, kde vonku pri tých stolíkoch nestoja ľudia, že všetci sedia vnútri. Presne, to je ako prikazaná škola, ale toto je taká škola naozaj, že človek tam chce byť. Nie, že hľadá si výhovorku, aby som mohol sedieť vedľa alebo vonku, niečo si vybavovať. Tam už keď niekto naozaj príde, tak si to tam naozaj vychutná. Tak pre mňa, že ako prerobeného introverta je základné prečo networking. Lebo myslím si, že ty si to povedala na začiatku a možno to tak trošku sa stratilo v tej debate, Erika, ale podľa mňa to, že sú tam naozaj ľudia, ktorí tam neprišli salesovať navzájom si nejaké produkty a služby, ale prišli tam ako keby naozaj získať inšpiráciu, to je také dôležité slovo, a nielen akože z toho pódia, ktoré tam je a odkiaľ prichádzajú tie medzinárodné skúsenosti a od vás, ale aj navzájom medzi tými firmami, že zároveň je to veľmi akože špecifická vec, že tam že je priestor na diskusiu. Lebo veľmi veľa konferencií je urobených tak, že ty tam nemáš šancu si niekde potom sadnúť. Nemyslím teraz cez tie prikazané prestávky, ale naozaj ten priestor, ktorý by tam mohol fungovať. A toto je podľa mňa veľmi silný moment, že vy dokážete stretnúť na jednom mieste naozaj veľké množstvo top rodinných firiem na Slovensku, ktoré sú ale otvorené diskusii. To mentálne nastavenie tých ľudí, čo tam prídu, je podľa mňa veľmi dôležité, že oni tam neprídu, že prídem, vypočujem si, OK, zobral som si 5 letákov a idem dopreč, ale oni naozaj tam sú a sú tam nastavení na to, že aj tí ďalší sú z toho rodinného prostredia, prepájajú sa, komunikujú, ja to vidím aj v nejakých ďalších následnostiach za tie 4 roky, v tej kontinuite je to vidieť, lebo keď prídeš iba na ten event a nič viac, tak ono je to ako keby, podľa mňa, nedokáže človek zavnímať tú kontinuitu. Ale keď chodíš opakovane a pomedzi to sú aj také, čo si spomínal na začiatku a treba to povedať, že tie mastermindy, ktoré robíte pre tie rodinné firmy, aj ten event, ktorý napríklad sme robili s Katkou v Banskej Bystrici, kde ste si našli čas a prišli ste a bolo tam kvantum rodinných firiem, takmer 60 ľudí tam vtedy bolo, čo je na naozaj takýto malý event fakt dosť. A myslím si, že toto sú všetko tie aspekty, na ktoré sa zabúda ako keby v tom biznise, že my máme strašne veľa vecí, čo robíme, aj tie firmy, tí ľudia v tých rodinných firmách. A ten aspekt toho, že stretnem niekoho, kto rieši podobnú vec v podobnom nastavení a s podobným pohľadom, nie rovnakým. Iba podmienky sú podobné, lebo tá rodinnosť sa ako keby nejakým spôsobom stále všetkým spôsobom formuje. A aj tá vaša akadémia nástupcov, čo máte, hej, že keď sme s Katkou boli jej súčasťou a pýtali sme sa tých ľudí, teda, že vôbec prečo to dáva zmysel im tam byť, tak tí nástupcovia naozaj drvej väčšine povedali, lebo tu je niekto, kto mi konečne rozumie. A smerovali to na všetky strany. Nesmerovali to iba k tebe, Erika, k Linde alebo k nám ako lektorom. Oni to smerovali naozaj do tej mikrokomunity,
a to boli ľudia, ktorí sa ako keby stretávali raz do mesiaca a nebolo to, že žijú spolu vo vile, hej, niekde na Kanárskych ostrovoch typu Love Island, ale naozaj proste akože fungujú. Je dobrý point, aby sme porozmýšľali nad inováciou, Lindy. Ja si myslím, že Love Island je úžasná inšpirácia. Ich 15 niekde na 3 mesiace. To je presne to, čo chcú podľa mňa. Ale nie. Myslím si, že toto je ten aspekt a v tej atmosfére toho medzinárodného kongresu je možno toto veľké špecifikum, ktoré sa s ničím nedá porovnať. Lebo ja som nezažil nikde inde tento element a napriek tomu, že my s Katkou možno nemáme rodinnú firmu, alebo nemáme rodinné firmy, tak ak to nastavenie máme, a my ho máme, lebo s tými firmami žijeme veľmi, veľmi úzko, tak sa krásne na to dá napojiť, ako keby. Ale nedalo by sa to urobiť, keby vy to nevytvoríte v tej atmosfére a zároveň to nerozvíjate aj ďalej. Ako keby, vieš, že aj ten mastermind, aj tie eventy, ktoré sa niekde počas roka dejú, aj tá akadémia nástupcov, aj tá akadémia nestorov, to treba povedať, už som nejaký tmavý moc, aj tá akadémia nestorov je veľmi dôležitá, lebo to je presne to, že to spojenie tých dvoch svetov je niekedy fakt náročné. A v tých biznisoch osobitne, a v rodinných biznisoch to je asi high level, a to o tom viete svoje dievčatá. Ale uzavriem tento môj pohľad na to, že ak sa pozeráme na to, že podnikám ako rodinná firma, tak to zlaté pravidlo, že s vlkmi žijem, s vlkmi viem, je to naozaj aj o tomto, a nie je to možno o nejakom elitárstve, je to fakt o tom, že dokážem stretnúť ľudí, ktorí riešia z podobného uhla pohľadu a nie je to len o nejakej biznisovej komunite, nie je to len o nejakom C-level top klube manažerov, kde sa stretneme 35, čo máme túto pozíciu s týmto platom a s týmito skúsenosťami a máme mastermind, ktorý si šerujeme, ale už tam chýba tá emócia, už tam chýba ten prvok tej rodinnosti. Takže možno úplne taká tá otázka na záver v tom všetkom, lebo máme 19:30 a pôvodne ste chceli skončiť po 45 minútach. Úplne to na vás poviem škaredo, aby ste vedeli. Ale teda úplne na záver, a asi to dám na všetkých troch, lebo myslím si, že toto je asi možno úplne najdôležitejšia otázka, a nielen tohto z live streamu, ale všetkého, čo sa týka rodinného biznisu. Ako pripraviť deti na to, že môžu jedného dňa prevziať rodinný podnik? Ako sa to dá? Akým spôsobom? Asi tých spôsobov je milión samozrejme, ale čisto váš subjektívny pohľad. Ako sa vy na to pozeráte? Lebo deti sú budúcnosť, to všetci vieme. Ja začnem ako prvá, ak môžem, tak, že prídete na kongres a zoberiete tam to dieťa a bude počúvať a nasávať a všetky tie veci. Takže to je jedna z možností, ako ho začať pripravovať. Skrátke, kvôli času. A nadviažem na Lindu, keď dieťa príde s rodičom na kongres, navníma si to, čo znamená byť súčasťou rodinného podniku, koľko tam tých ľudí je, ktorí to majú rovnako, že pochádzajú z rodinných firiem, tak mu to začne ako keby bežať hlavou, ale začne byť prizývaný na rodinné rady, to je ako keby druhá časť, že aby si rodiny založili rodinné rady a môže nastúpiť aj na akadémiu nástupcov po vysokej škole, aby zistil, čo potrebuje, aké kompetencie na to, aby mohol začať preberať rodinný podnik, lebo to nie je len tak. A nie vždy mám na to kompetencie a nie vždy sa mi aj chce, lebo nie vždy musím byť líderský typ, aby som viedol a to uniesol. Takže čo mám ešte, aké možnosti, aby rodina zostala na čele rodinnej firmy, ale ja ako dieťa nemusím sa obetovať, že prevezmem rodinný podnik. Ako môžem byť v čele, ale nemusí byť na mne to bremeno, že prevezmem. A to je jedna z tých možností, ktoré budeme teraz na kongrese aj otvárať a budú tam dve veľmi dôležité témy. A jedna je náhle nástupníctvo, z minútu na minútu zomrie zakladateľ, majiteľ,
čo vtedy a ako sa dá na to pripraviť a predísť naozaj k existenčným katastrofám, nielen emočným v traume a v strate, ale aj finančným. A druhá je, že môžem vlastniť a mať výhody z toho, že mám rodinnú firmu a nemusím mu ju riadiť, lebo mi ju riadi externý, kvalitný, dobrý človek a ako sa riadi rodinná firma externým človekom. Takže celý čas môžeme mať rodinnú firmu, môžem ako dieťa byť toho súčasťou a vôbec si ju nemusím prebrať. Čiže ja by som to tak rada trošku uvoľnila, lebo to tie deti vnímajú ako obrovské bremeno, že ja musím viesť rodinný podnik a nemám žiadnu inú možnosť. Majú. Takže aby im ďalej firma slúžila a oni nemuseli toto. A na toto si môžu prísť aj na Akadémii nástupcov. Ako to komunikovať, ako sa v tom celom orientovať. Môžem byť len vedúci zodpovedný pracovník, môžem byť špecialista súčasťou rodinnej firmy. A toto všetko podporujeme a otvárame aj na Akadémii nástupcov. Super. Katka, ty ako mamina sa na to pozeráš ako? Tak ja už zapájam nástupníkov, už maľujú nové logá a podobne. Akože podľa mňa, čo sa týka, že kedy zapájať, ako to kto cíti, ja si myslím, aj ako sú deti pripravené, ako sa chcú a nechcú do toho zapájať. Lebo nie každé dieťa napríklad má tendenciu ísť ešte v detskom veku naozaj do toho rodinného podniku a pomáhať, alebo tak. Je to podľa mňa dosť podmienené aj výchovou, aj atmosférou v rodine, že či chcú alebo nechcú potom následne preberať firmu, či je problematická, nie je problematická, aké je tam štýl vedenia, riadenia, či je direktívny, liberálny, či o všetkom diskutujú, či rodičov zaujíma ten názor. A mňa teda zaujíma názor Krčokov, takže ja si myslím, že keby raz chceli, aj keď ja nikdy som nebola v štýle, že budovať veľkú firmu a mať viac zamestnancov, ale nikdy nehovor, nikdy som sa už naučila. Takže keby raz, tak si myslím, že budú postupne na to pripravovaní a to nemajú ani 10 rokov. Takže takto by som to uzavrela. Stačí sa deti opýtať jednu vec, ktorú sa pýtame na prvom stretnutí, keď sa stretneme s rodinnými príslušníkmi celkovo. Čo pre vás znamená rodinná firma? A malé deti, veľké deti, nástupcovia, adolescenti, všetci vám povedia, čo pre nich znamená rodinná firma. Každý to má inak. To znovu a znovu otvárať. Čo pre teba znamená dnes, čo pre teba znamená, ako ju vnímaš, ako by si chcel byť jej súčasťou. Rešpektovať to. Aj to, že nechcem byť jej súčasťou, je v poriadku. OK. A oni navnímavajú, počúvajú, či chceme, či nechceme, ani keď sa neprezentujeme ako rodinná firma, lebo veľakrát tí podnikatelia netušia, či tá firma vydrží, či oni nezmenia zamerania, tak či budú chcieť pokračovať. Ale tie deti vnímajú, čo sa deje a oni to berú už za svoje. Že to je naše podnikanie, hej, to máme doma. Tie deti sú tam vtiahnuté, či chceme alebo nechceme. Tak. Dobre, super. Ďakujem veľmi pekne, dámy. Nakoniec sme to do tej skoro hodinky a pol zvládli a myslím si, že celkom fajn. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste si našli čas. Myslím si, že tých tém by tu bolo tak 7,000 a strávili by sme tu takým tým TikTokovým 24-hodinovým livestreamom úplne bez problémov pár dní, ale myslím si, že dosť veľa otázok, z ktoré sme mali, sme zodpovedali a myslím si, že celkovo som nechcel, aby to vyznelo ako pozvánka na ten medzinárodný kongres, lebo na pozvánky ešte bude čas, ale myslím si, že takto naživo od vás, to všetko, čo ste tu dnes povedali, je presne tá synchronicita toho, že niekde na konci by mohol byť ten kongres, kde by sa tí ľudia prišli na vás pozrieť, konkrétne na vás a na všetko to, čo dokážete tým ľuďom pripraviť. A
Myslím si, že tento livestream bol trošku jedinečný aj v tom, že jednak sa na mojom profile nezapol, takže ja sa budem rozprávať s chlapcami z Restreamu, prečo to nefungovalo, ale u Katky a myslím, že aj u teba, Erika, sa to zaplo, na Facebooku sa to zaplo, tak snad to teda aspoň časť ľudí videla. A my to potom ponahrávame ešte kade tade, aby sme to mali naživo. Myslím, že tu padlo, teda mali nahraté, lebo padlo tu veľmi veľa dobrých tém a veľmi veľa dobrých odpovedí, ktoré stoja za to, aby zostali zachované. Takže za mňa teda ešte raz ďakujem. My ešte samozrejme vyhodnotíme potom aj ľudí, ktorí komentovali a tak ako sme slúbili, venujeme teda 2 lístky ľuďom na kongres. Z toho, čo som dneska videl, tak už je tých lístkov naozaj máličko. Videl som, Erika, tvoju veľmi autentickú fotku na LinkedIne aj na Facebooku. Takže teda... Hej. To bola Katka si to rýchlo ešte dneska ráno, keď to videla, že ostalo 10 lístkov, rýchlo písala do komentára, že 2 ešte máme pridať. Nevieme pridať ďalšie lístky. Kati, ja som ti aj písala, ale z tých 10 sme rezervovali na dnešný. Toto som, že rezervujte. Dobre, že si povedala, Linda to hneď rezervovala. Takže áno. Že sú rezervované pre tých 2, áno. Presne tak, takže všetkých teda srdečne pozývame na kongres. Informácie o kongrese nájdete na všetkých našich profiloch. Ak vás teda, teraz už smerujem teda k tým, ktorí nás sledovali, aj tým, ktorí si to potom v nejakých ďalších, neskorších časoch budú pozerať alebo počúvať, keďže je to celkom slušný podcast na 95 minút, tak určite nás všetkých sledujte aj na našich sieťach. Nie sme žiadni influenceri, ale tej téme rodinnosti sa hodne venujeme. Každý z úplne iného uhla pohľadu, naozaj. Každý sa na tú rodinnosť a na tie rodinné firmy pozeráme inak a je to fantastické, že sa na to pozeráme inak. A myslím si, že toto určite asi nebol posledný livestream, lebo tých tém máme dosť, ale v tomto momente vám, dievčatá, želám, aby vám všetky prípravy na kongres dopadli presne podľa predstav a teším sa, že sa tam všetci uvidíme a dúfam, že sa tam uvidíme s veľkým množstvom ľudí, aj tí, ktorí nás tu sledovali, alebo aj tí, ktorých máme niekde v tých našich kruhoch dôvery, ako to zvykneme hovoriť. Tak už len dodať na záver, nezabudnite sa pri nás pristaviť a povedať, že ste z live streamu, aby sme sa mohli potešiť, že to dávalo zmysel a že sme naozaj túto 1,5 hodinku venovali dobrej veci a osvete. Tak. Ďakujeme veľmi pekne, Imo, Katka, za zorganizovanie live streamu a ďakujeme každému, kto sa zúčastnil, vypočul si to. Veľmi si to vážime, všetko dobre prajeme. Vidíme sa na kongrese, tešíme sa veľmi. Ďakujeme za celý tým. Teda. Áno, všetko dobré a pekný večer. Pekný večer, dámy. Pripomínam, upútavku na kongres by si mohol teraz na záver pustiť. Idem zistiť ako a pustím. Keď zistíš ako a všetci sa majte krásne a vidíme sa teda. Ďakujeme veľmi pekne všetkým. Majte sa. Ahojte, dovidenia. Ahoj. Family businesses, many times we are really alone. And this is the reason that when the people are here together, and even in the beginning they don't know each other, the colleagues from the right and the left, they have probably the same challenges with the family, with the business, how to manage this. It gives them ideas
and helps probably them in discussions how to develop and how to improve it. Or maybe they can say, okay, we are right. To vás tady jako cítím hodně dobře. Když jsme už dlouho rozdělený, tak já se tady cítím jako dokonce líp než u nás v Čechách. The event is very nice. I think it's also a good inspiration because in Italy we should have some kind of event like this one. Okrem toho, že sa otvárame, zdieľame, tak sa cítim aj v takej rodine, že nie som na to sám. A odborníkov je veľa, dobrých rád je veľa a môžem si z toho vyberať a získať takú paletu, ktorá potom mne a mojej rodine môže padnúť najlepšie.